Nie, že domnievam sa, že nejaký rolandistický aniel nabáda na to, že človek je dvojaký. Taký Roland nejaký. Že praženica princípu svieti-nesvieti je fantastická, použiteľná. V čiernych yin-yangoch sú bieli yin, bielých yin-yangoch sú čierne yin-yangy. Prečo sa cítite dostatočne fundovaní vôbec niečo hovoriť, lebo som si pustil Tunik. No ste vás, no čakám, že vymeň nového prezidenta, ja som voliť bol, ahoj, čau.